V Raslaviciach sa v noci vyliala aj rieka Sekčov, aj miestny potok. Voda spôsobila veľké škody na obecnom majetku. Dostala sa do areálu základnej školy, zaplavila multifunkčné ihrisko či škôlku. Pre zaplavené pavilóny nešli dnes žiaci do školy. Voda zasiahla aj zhruba 100 rodinných domov. Troch ľudí museli aj evakuovať. Skutočne tam nebolo čo váhať, lebo voda zaplavovala asi meter rodinný dom. Voda poškodila aj 4 osobné autá patriace sestre Františka Moravca. Jej samotnej do reči nebolo. Co je aké škody? Však 4 autá sú zatopené. A švagor sa trápi, no a teraz čo? V Tulčíku v okrese Prešov sa zas vyliala rieka Sekčov o druhej popolnoci a voda zasiahla najmä časť Štepník. Miestny potok Sekčov sa nám vybrežil a v lokalite obce Štepník, to je vlastne to povodie, toho zalial cca nejakých 60 pozemkov s rodinnými domy. Voda kulminovala okolo pol tretej, zasiahla aj dom Vladimíra Čikoša či Marty Paľovej. Počuť iba hukot a už sa to zbližilo. No to ešte to tu nebolo nikdy. Asi pred 8 rokmi bolo troška menej a teraz to bolo dačo, celé pivnice, komplet všetko, zahradky, všetko. Povodne spôsobili problémy aj v Malom Šariši, kde platí rovnako tretí povodňový stupeň a voda zasiahla zhruba 15 domov. Robert Latta, RTVS.